Hej, čaute. No, viem, že si tam dal nejaké fotky, z ktorých je ťažko rozpoznať, čo sa vlastne stalo. Aj by som rád sám vedel, čo sa vlastne stalo, lebo diagnóza je retrográdna amnézia, čiže strata pamäte, trs mozgu a šlacha natrhnutá. Čistá halúzia, že si už ani nepamätám, čo som vlastne písal. Viem, že som evidentne spadol. Neviem ako, neviem poriadne ani prečo, ani proste nič. Ale je tak v pohode všetko. CTčko vyšlo fajn. Neumieram. Okrem toho, že teda vyzerá, ako keby ma prešiel autobus. No a týždeň bez počítaču, elektroniky, no akože telefónu ma nezbavia, to ako nie. Ale ináč musím mať teda kľudový režim teraz, no, takže tak. Čaute, takže máme tu pokračovanie príbehu Dolamany Devi. No, došli som akurát z Ružinova, nemáme odborníkov na ruky, čo je zaujímavé vedieť, sám som to netušil. A ty mi vysvetlíš, že čo sa mi teda vlastne stalo s rukou, konkrétne teda najhoršie dopadol prst, prostredník, kde videl tú krásnu fotku na Facebooku, to vyzeralo ako zlomené, ale zlomené to nebolo. Tam je vlastne šlacha, ktorá drží prst spriamený a dokážete ním hýbať. Tým, že sa mi roztrhla, tak ten prst spadol a trochu sa vykrivil. A je to v pohode? Museli mi ho takto prehnúť opačne, pretože teraz tá šlacha je viac menej natiahnutá a 9 z 10 prípadov netreba operáciu, pretože sa sama zregeneruje. Pevne verím, že nebudem tak špeciálny, že budem jeden. No proste pevne verím, že nebudem ten jeden špeciálny prípad, čo budem musieť ísť na operáciu. A teraz budem musieť 8 týždňov mať ruku takto. No a po tých 8 týždňoch prichádza ešte rehabilitácia, hej? Neviem síce, v čom spočíva presne rehabilitácia prsta, ale budem musieť asi trénovať. A nemohol som dostať lepšiu dlahu, alebo ako to nazvať, pretože dúfam, že nepapáte, som si zodral značnú časť kože z dlane. Halúzia je, že nie ten otras mozgu a ten môj šmatlavý mozog, alebo v prípade vykrivený divný prst, ale tá zošuchaná dlaň, tým, že to musí byť na vzduchu, nemôže to byť zafačované, stále si do toho niekde šmiknem niečo a to tak bolí, že to je koniec. Tak, 8 týždňov, každý týždeň chodiť na prevezy a kontroly, plus teda hlavu, čakovať, či je všetko OK. Penka je zatiaľ daná na neurčito podľa toho, ako sa budem cítiť. A nesmiem kúkať do monitora dlho. Mám teraz neskutočný strach, že skončila moja progamerská kariéra Fortnite hráča. 8 týždňov nebudem môcť ťukať do počítača poriadne, no a hrozí tam vraj epilepsia, pokiaľ budem pozerať často do monitora, takže fú. No, dobre, myslím, že stačilo. Tak, to je príbeh jedného šmatláka z Bratislavy. Pokračovanie na budúce. A čo viac dodať? Zdravia najcennejšie, čo máme. Tak si ho strážte.